Ahojte ľudia, vítam vás pri dnešnom videjku a dneska vám ukážem môj tréning so sicákom. Nie, stojí. Stojíš. So sisáčkom. Takže idem si ju chytiť na vodítko, už ho mám teda, ale musím si to preložiť do druhej ruky. No. A môžeme ísť. Poď sisák. Takže takto kráčame so sisáčkom. Sisáček sedí za nami. Teraz vedľa nás práve. Takto ideme so sisáčkom. A na záver si ho aj troška polonžujeme. A dáme ho covať. Covať neviem, ale lonžovať určite. Hore kopcom je taká lenivšia ísť. Takže preto ide za mnou. Ideme takto do kopca troška. Veď sisák. Dneska je teplo už, ale nie zas tak. Vedľa už je aj travička. Takže takto kráčame. Stoj. Daj mi pomôcek. Teraz tu mám len sušený chleba. Tak. Toto je taký mini bol na tebe. Poď. Chytím si ťa trošku na menšie. No poď sisák. Aspoň za ten stop zajdeme. Takže takto. Tu je troška mokro. Taká mokravina. Tu je výhľad. A tu je sisá. Jup. Poď. Poď. Do kopca pôjde teraz rýchlejšie. Bude taká lenivá chodiť hore kopcom. Akurát, že mi za chvíľu stúpi na nohu. Ja teraz cúvam, aby ste videli teraz sisin, takže idem takto. Takže takto kráča sisička. Teraz ide strašne rýchlo sisať. Pomaly. Čo zastávajš, sisaček? Hej. Sisa. On dovedem ti pomôcek. A pôjdeš. No. Asi chcel pomôcek. Ešte stále cúvam, aby ste videli sisičku. A stojí. Tak. Vie zastaviť. Teraz jej dávam pomôcku za to, že vie zastaviť. Ale takú mieru. Tak. Tak. Sa. Poď. Čakať. Ešte si to musím prechytiť. Stoj. Troška. Vidíme si semka do prostredku a začneme lonžovať. A potom sa ešte môžeme dať jedno kolečko takto. Pre lonžovanie je trošku tvrdohlavejšie, takže možno nám vyhodí zadnú nohu. Stoj. Tak. Počkej sisáček. Daj si tak polovičku. Tak stačí ti. Poďme. Sisáček. Tak do druhej strany môžeš ísť. Je. Poďme. A ideme. Poď. Pár trošička len. Poďme. Rýchlejšie musíš ísť troška.
Lebo tu zaspím pri tebe. Poďme. Ešte, hier. Ja moc nechcem nútiť. Poďme. Poďme. Dneska ideme len krokom, lebo pršalo do obeda. Poďme. Lebo dneska pršalo do obeda, takže mi klusať nejdem, ale tak rýchlejšie kolo môžete robiť. Tak, sop. A poď sem, dám ti pomôcku. Stáva pomôcku. A teraz dáme na druhú stranu. Sisaček. Poďme na druhú stranu pekne. Inak to nejde už. Ťaháš trošku, Sisak. Poďme, hije. Ale krok. Teraz sa trošku rozkúsal, takže som to troška mám pohľadie. Poď ešte. Včera aj kúsala na lanči, to som vám natočila to video. Tak. Trošku kúsala, teraz. Poďme. Ale krokom. Tak. Dám ti zase troška odkusní, nie celé, hej? Nie, no, dobre, tak celé. Nevadí, ešte dosť. A plus si pôjdeme mimo kamery potrénovať, pretože plus a kamera. To by nebolo. Teraz musíme celať, s tým dožere. A to bude ešte dlho trvať, že bude šok. Ona je taká mini. Taký nešik je to môj. Vycovať bol väčšina, poď. Si sa curik. Takže cová, tak toto môžete vidieť na noha. Ešte curik, poďme. Curik. Ešte curik. Tak. Poď ešte. Tak. Dám ti zase pomôcku. A ešte si dáme jedno kolečko. A teraz ideme do opak. Poď, Sisaček. Teraz si spolupracuje, ide pekne vedľa mňa. Takže nemusím cvať. Tak to kráča pekne. Akorát, že musím si chytiť napevnejšie, lebo hra kopcom, keď ma naladú, tak ide tým prúčím rýchlejšie. Poďme. Skôr na hraníka. Tutaj. Mam ci znała pomóżku. Chodź. Teraz grać.
Teraz prišli aj chalani tamto. A túto si vezmem len na lunch. Ale to nebude zase vidieť, kúkať. Takže ideme kračovať takto. A niekde sú tu vtáky. A tam sú chalani. A ja už idem pomaličky vypúšťať. Takže, stoj, vynikajúca lisička. Dávam ti pomocek, ešte jeden. A už ťa vypúšťam. A to by bolo všetko pre toto videjko z vlogu zo Sisi a to je všetko čas.